čoho pozostávajú ceny služieb fulfillmentu? Zdravím, ja som Viktória z fulfillment skladu Fullpost. E-shop má 3 hlavné náklady. Po prvé, skladovanie a príjem tovaru. Samotné skladovanie vám vieme zabezpečiť buď na Europalete alebo na polici. Po druhé, balenie objednávok. Cena zahŕňa prípravu objednaných produktov, proces balenia a baliaci materiál. Po tretie, náklady na kuriéra. Cena závisí od toho, či je objednávka doručená až k adresátovi domov alebo do boxov na odberné miesta. Ale ako sa dá s fulfillmentom najviac ušetriť? Najviac dokážete ušetriť na skladových výdavkoch, keďže prenajímate toľko skladového priestoru, koľko naozaj potrebujete. Dokonca viete ušetriť aj pri balení objednávok, keďže platíte len toľko balíkov, koľko objednávok máte. Takže je to naozaj výhodné, neváhajte nás kontaktovať. Pre podrobné informácie požiadajte o bezplatnú konzultáciu na našej webovej stránke fullpost.eu. Konzultácia je šitá na mieru, prebieha osobne alebo online z pohodlia domova, to už vy ako si zariadíte, aby bolo dobre. A na tých konzultáciách spravíme cenovú kalkuláciu, ktorá je šitá na mieru. Povieme vám úprimný názor o tom, či sa vám oplatí využiť služby fulfillmentu a upresníme požiadavky prepojenia e-shopu s fulfillmentom. Takže na dnes toľko. Ja som rada, že ste tu boli so mnou a vidíme sa v ďalšom videu. Majte krásny deň.